Vítame vás u nového videa s Jakubom Kotikom, hosťom, a Niko mi ide strieľať. A predvedieme vám, ako sa má vo florbale chytať. Ako sa lieva. Vidíte? Viktorom Klajmanom. Takže za prvé, keď chcete do lapačky takto dať loptičku, A nechoďte. väčšina ľudí by urobila toto, ale to je ťažké. Upozornenie. Ale musíte to takto dať. Haló. OK? A už ideme. Hlavne dávajte, Nechoďte na... ticho buď, hlavne dávajte lajky s odberom. Teraz vám predvedieme, ako sa lieva chytať, ako sa chytať lieva. What the heck? Takto sa má chytať. Nemáš. Nemá chytať. Dobre. A teraz už ideme na hláčku. Takže Niko, poď. 1, 2, 3. Vidíte, chytil Vidíte? som. Nebudeš chytko. Bol to fail. A teraz vám predvedieme, ako sa vám vystrieľať. Penálty. A to strel. Niko je vystrelí a ja to chytím. A zasa ďalšie faily. My tomu Dobre, nechápeme. Dobre, teraz ideme naplno. Vidíte? A dorazka. A nebol gól. Vidíte, takto by sa malo správne chytať. Lebo, Áno. no, ale ja som skúsený brankár, takže niektorým to takto nejde. Takže ak ste brankári a máte pocit, že nad vami flexí, tak prepáčte. OK, poď. Niko, ide vystrojiť. Vidíte, takto sa má strieľať. Easy. Som sa nezapočul. Kámo, prečo? Poď. A Niko najazd. A chytil. Nebol gól, bol to zasa fail. Ale buď ticho. Poď. A teraz vám predvediem ako... A gól. Vidíte? Takže Niko mi dal svoj prvý gól v živote, ktorý mi... Takže ideme ďalej. Nerob, Oli! Poď, Niko. A Niko ide na jazd. A teraz... Dobre, No. tak toto mal mis. Toto ste nevideli, OK? OK. Akože? Pekná nahrávka od našej A. kameramanky Stely. Volá sa to Poď. Steli Peli. A Niko zasa netrafil, aké neočakávané. Sorry, Stella. Nerobte, chalani. Niko, buď v zábere. A nebuď mimo kamery. Nerob! Nabuchuj. Poď preč, Oli. Prepáčte, máme technické problémy. Neboj. Niko ide na ja. Vidíte, takto sa má chytať. Easy, bro. Ale aj niečo iné hovor. No tak. A teraz dáme... Ja Nie. A, Niko, teraz ideme vám ukázať, a hlavne, ak chcete viac videí z kanála Niko Hard 9, tak dávajte lajky a odbery. Inak žiadne videá nebudú vyhajzli. A teraz vám ukážeme, ako sa dávajú technické. No, toto trošku to zadrb. Niko, teraz poď ty do brány. Ukážem divákom, jak sa má strieľať. No tak, ale teda, viete, lebo tak ja nie som skúšený s touto hokejkou, keby som On mal... nie je skúsený brankár, takže ak to bude trošku zlé video, tak prepáčte. Lotička. Vidíte? A kde je tá lopta? A ideme na
naučil? Takto a posuň. Nie, takto musíš. Ja? A posunúť a potom to dať. Jaj. Oli, nerob. Oli, nerob, nevidím. Dobre, B. Bol to taký maličký. a teraz, Ideme na ďalej. teraz na chvíľu prestávka od strieľania. Niko vás Od naučí, 3 a ako sa 30. máte premiesňovať. Takto? A takto sa presne. Dobre, ideme, ja počkaj. Nie, ja to Takže nechoďte do záberu, prosím, chalani. Takže, Ja vás to naučím. Tak kedy... takže, na bok, Tak ja... na bok. A ja mám už hokejku? Nie. Daj mi hokejku. Takže, keď strela, tak lapačkou by ste mali takto robiť. Keď je tu nejaký hráč, tak sa presunte takto. A najlepšie je mať takto a byť pritlačený. Keď takto, Okay. tak buďte takto. To je tiež najlepšie. Pri strele vždycky máte na vinkli a A takto. Miško nám ide tu? OK? A keď stojíte, Aha, Miško ti ide. chyba je, keď robíte Miško, môj toto. nepriateľ. Musíte byť takto, aby ste mohli ísť. Medveď A potom? Miško. Keď, Natáčame video. a keď ide nájazd, niekto si vás porobí, tak mu vypichnete. OK? A teraz ideme späť k videu. Dobre. Teraz vás naučím, jak sa má strieľať. Bol to taký malý omyl zasa. Oliver si strafil do peny. Dobre, prepáčte, mali sme problémy. Zasa. Lebo nám Oliver išiel do záberu. Takže prvý... Ty si Na Dilino. pokoj, Oli. Prepačte, tu jeden Dilino. Prvý krok, Ktorý je keď dávate strelu švihom, takto. Hovor o sebe. No, taký krásny. krok, že... Prvý krok je... Ale rýchlo, na bok. Na bok. Prvý krok je, aby ste poriadne takto napriahli. Nerob! A dať nohu dopredu. Keď ste lavák a máte takto, tak Nerob, túto Oliver! nohu. A keď takto, tak túto nohu. Musíme otočiť. Potom dajte hokejku, keď chcete dať vysokú, takto. A keď chcete dať po zemi, tak takto. Takže preveď. Vidíte, a išla mimo dvor, takže potrebujeme na chvíľku pauza. Choď po loptičku. Počkajte, ja to pauz.